Predali ste alebo sa chystáte predať svoj starý mobilný telefón? Potom by ste mali vedieť, že vaše tajomstvá v ňom zostanú aj po úplnom resete a vy sa môžete stať obeťou vydierania. Takýto generálny reset mobil zvykne urobiť asi každý predtým, ako sa ho rozhodne predať. Lenže v skutočnosti z vášho smartfónu citlivé údaje nezmiznú. Sa vymaže informácia o existencii toho súboru, ale samotný obsah toho súboru na tom pamäťovom médiu ostane. Ak sa rozhodnete predať svoj starý mobil, mali by ste si veľmi dobre rozmyslieť, aké v ňom máte uložené údaje, po prípade fotografie. A tu je príklad. Českí výskumníci nakúpili 20 použitých smartfónov s Androidom a bez problémov z nich vytiahli početné množstvo dát, vrátane tých veľmi citlivých. Narazili jsme na vše od vyplněného formuláře na úvěr až po více než 250 lehtivých fotografií. Odborníci varujú, že ak sa váš starý mobil dostane takto do nesprávnych rúk, môžete sa veľmi ľahko kvôli fotografiám či e-mailom stať obeťou vydierania či podvodu. Takéto prípady aj v minulosti boli. Ak chcete teda predať svoj mobil a pritom neohroziť svoje súkromie, môžete si nainštalovať špeciálnu aplikáciu alebo použiť toto jednoduchšie riešenie. Najprv vymazať všetky súbory a následne spustiť nahrávanie nejakého v zásade prázdneho videa, ktorým premažem tie dáta. Rado Igas, televízia Markíza. A pri tejto téme ešte zostaneme. V reportáži zaznelo, ako sa môžeme v mobilnom telefóne na 100% zbaviť fotografií. Ale ako je to napríklad s inými údajmi, SMS-kami či e-mailami. Rado? Dobrý večer. Spomínaným odborníkom sa podarilo zistiť alebo získať na základe nie veľmi ťažko dostupného softvéru z mobilných telefónov nielen 10 000 fotografií, ale aj stovky rôznych e-mailov, stovky rôznych SMS-iek. A práve na základe týchto údajov oni potom dokážu bez väčších problémov vypátrať predchádzajúceho majiteľa mobilného telefónu, čo môže byť samozrejme problém. Čo sa týka SMS-iek a e-mailov, tak ich odstránenie je podľa odborníkov ťažšie ako v prípade fotografií. Všeobecne odporúčajú vymazať ich a tiež prekryť spomínaným videom, ktoré nemá nejaký väčší význam. Ale čo je dôležité, ak nechcete so starým telefónom odovzdať aj nejaký kompromitujúcu SMS-ku, prípadne nejaký e-mail, tak mali by ste použiť špeciálny softvér.